Osobne si myslím, som presvedčený, že keď raz pôjdeme pre ten Boží súd, tak sa nás asi nebude Pán Boh pýtať to, čo sme urobili, ale to, čo sme mohli urobiť a sme neurobili. A že nám to zrkadlo vystaví. Takže snažím sa aj ja vo svojom živote nejak toto si každý deň uvedomiť, čo môžeš urobiť pre druhého urob. V roku 96 som bol ja a moja skupina spolužiakov, sme boli takí maturanti na Košickej dopravnej priemyslovke a povedali sme si, že ideme hlavou preraziť múr. Boli sme mladí ľudia, plní nadšenia. A keďže spolužiaci videli, kde ja vyrastám, ja som vtedy vyrastal v Košickej Novej Vsi v detskom domove a toto boli moji spolužiaci, tak chodili ku nám do domova hrávať s nami basketbal, futbal, proste sa nám venovali. Dávali nám pocit niekoho blízkeho, že nie sme sami a že sme rovnakí mladí ľudia ako tí ostatní. A tak vznikla pobočka spoločnosti Usmev akurát na východe, vtedy prvá jediná. Vieme určite, že prešlo cez naše ruky viac ako 1840 mladých dospelých chlapcov a dievčat, viac ako 15 000 detí, ktorí boli umiestnení v detských domovoch a viac ako 6200 rodín, v ktorých bolo skoro 15 000 detí. Ja tak prosím Pána Boha dobrého stále, že nech ma nechá čo najdlhšie robiť túto prácu. Ja si neviem predstaviť niečo, že by som robil niečo iné. Ja som povolaním skončený výpravca, ja nie som sociálny pracovník a rád robím tohto profesionálneho žobráka. Briti tomu hovoria moderne, že fundraiser, ale tí, ktorí nás budú sledovať alebo počuť, tak čo to znamená, tak je to profesionálny žobrak, že žobrať je pre iných. Je to mojou prácou žobrať, hej, takže mám ju veľmi rád, lebo vidím obrovskú potrebu, komu môžete zmeniť život k lepšiemu. Východné Slovensko je charakteristicky niekoľkými črtami. Jednak máme tu sústredené najväčšie detské domovy na Slovensku. Máme tu centra pre deti a rodinu, ktoré majú 100 až 200 detí. Ročne opustí tieto centra pre deti a rodinu 60 mladých ľudí. Sú to mladí ľudia, ktorí nemajú zázemie otcov, mám, blízkej rodiny. To znamená, potrebujú podať pomocnú ruku pri svojom dozrievaní, dospievaní, dovzdelávaní. Máme špeciálny štipendijný program na to, aby ten mladý človek, ktorý nemá otca a mamu a zázemie rodiny, mohol si dovoliť chodiť na vysokú školu. A ho pravidelným mesačným štipendium na to podporíme. Určite veľkým regionálnym rozdielom oproti západnému Slovensku je chudoba, generačná chudoba rodín. Generačná chudoba rodín, málo práce alebo nízka cena práce. Našim grom je, našim najväčším takým každodenným cieľom je zabrániť čo najväčšiemu počtu vyňatia detí z ich biologickej rodiny práve pre chudobu. Takže snažíme sa zmierniť podmienky chudoby v tej rodine tak, aby tá rodina nebola odkázaná dlhodobo na sociálnu pomoc, ale iba na nevyhnutý čas, aby čo najviac stála na svojich vlastných nohách. A takým najposlednejším radom tu na východe je téma náhradného rodičovstva. Vyhľadávame náhradných rodičov a pripravujeme ich na ich poslanie, byť náhradným rodičom, lebo môžu byť veľmi dobrým mamom a otcom deťom, ktoré bohužiaľ sa nemôžu vrátiť do svojej biologickej rodiny. Pána Rada Draba poznám už vyše 17 rokov. Spoznali sme sa v detskom domove, keď som ja tam vyrastala. On tam chodil ako ešte dobrovoľník a venovali sa deťom, robili nám výlety a nejaké také akcie. A potom vlastne, keď som sa stala mamou, tak mi Usmev ako dar začal pomáhať vlastne finančne aj s tým, že teda vedie aj poradiť, aj pomôcť. Mám tu vlastne ľudí, na ktorých sa viem spoľahnúť a viem, že v každej ťažkej situácii, keď som, tak viem, že Usmev ako dar je ten, ktorý mi pomôže. A hlavne mi viedať ten bezpečný domov pre moje 4 deti a pre mňa. Deti majú svoje priestory, svoje izby a tam, kde sme bývali predtým, sme boli všetci v jednej, čo bolo veľmi natesno, hej, 5 ľudia v jednej miestnosti. Takže sme radi, že máme tento byt a ja som rada teraz, že mám aj prácu, síce takú, akú mám, ale snažím sa. Nechcem byť závislá, tak ako som vám vravila, vždy len na Usmeve, ale myslím si, že Usmev je na mňa hrdý tým, že som si našla robotu v čase koronakrízy aj popri 4 deťoch, že sa mi to podarilo, že som za to vďačná. Štatistický úrad zverejnil takú správu, že 52% fyzických osôb svoje 2% nikomu neodvedie.
A my by sme chceli vyzvať tak všetkých ľudí, aby tak urobili, aby ich nenechali ležať ľadom. Proste, aby sa tak niekde nestratili. A my za ich 2%, za ich asi tak tú daň a všetko, čo to podstúpi a čo vypíšu preto, aby ju mohli poukázať, poslúži na to, aby sme právo tu v Košiciach, v Bernatovciach postavili ďalšiu bytovú jednotku, kde bude 5 veľmi jednoduchých, skromných sociálnych nájomných bytov, ale bude to 5 skutočných domovov pre 5 skutočných rodín.